Ahojte, vítam vás pri mojej novej show Dominika a Sierra domov snov. Povieme si vždycky tipy, triky, inšpirácie, aby som vám ušetrila čas a peniaze. Dnes som vás zobrala do Orionu, kde si pozrieme ako na domáce vybavenie, aby ste mali kuchyňu ako Jamie Oliver. Možno neuveríš, ale vyhráš hrnce. Tak poď na to. Oh yeah. Dobrý deň. Pomôžem vám s niečím? Viete čo, ja si idem zariadiť novú kuchyňu a neviem, že čo tam je všetko treba. Pomohli by ste mi s tým? No, určite vám pomôžeme. A začneme rovno s hrncami. To je dôležité v každej kuchyni. Super, tak poďme na to. Poďme na to. A najpredávanejšie sú tieto. Áno. A tieto by som ti aj odporúčila. A môžeme si aj ukázať, že... A môžeme si aj ukázať. Dôležité je povedať, že tieto hrnce sú vhodné na všetky typy sporákov. Či je to plynový, elektrický, sklokeramika alebo indučná doska. Moje najobľúbenejšie kvôli tomu, že sú potiahnuté fluónom, je to zdravšia verzia Tefalu. Aha. Sú zdravotne nezávadné a z opačnej strany máš takúto plátničku. Áno. Ktorá vlastne slúži na to, že ti dlhšie vydrží to jedlo povarené teple. Paráda. Máme pokrievku, sklenenú, je tam dierka, vlastne sa odparuje para. Toto by bola voľba číslo 1. Áno, takže moje veľmi dobré sú na rýžu. Proste nepripáli sa ti tam nič. Skôr, keď zabudneš, tak ti niečo na tom zhorí. Minimum oleja, minimum masti, to jedlo chutí úplne inak. Takže kto nechce si skladať a potrebuje len vlastne jeden veľší, menší a ešte menší, je k tomu aj panvica. Áno. A je vlastne k tomu aj malý pekáčik, ktorý môžeš dať aj na plyn, ale je vhodný aj do rúry, na koláče, na mäso, na hocičo. Kysnuté koláče môžeš buchty v tom spraviť. Super. Takže kto potrebuje nejaké 3 základné hrnce plus panvicu, tak ja by som mu odporúčila túto sadu. Takže keď si to zhrnieme, tak človek by mal mať 3 až 5 hrncov minimálne a aspoň nejakú tú panvičku. A vlastne aj nejaký pekač. Super. Určite. Dobre. Tak môžeme ísť ďalej. Môžeme ísť ďalej. Tvoja kuchyňa sa určite nezaobíde bez naberačky. Áno. Máme rôzne tvary, dokonca aj táto je fantastická. Super. A ešte aj... Koľko náberačiek by som potrebovala? No ja si myslím, že minimálne 3. Máme túto úžasnú, ja ju zbožňujem, ona je s takouto výlievkou. Aha. A keď nabieraš polievku, tak krásne ti to tečie cez to a nejde ti to šírinu marinu. Super. Potom by som ti určite odporúčila aj nejakú takúto menšiu. A potom aj vlastne takú strednú. Ja mám 3, to ti stačí. 3 veľkosti. Ďalej tieto silikónové várešky. Tie sú úžasné, nepoškrábe ti hrnec. Či pečieš alebo šláhaš, krásne si to aj s tou silikónovou váreškou vieš vytreť úplne, aby si to mala úplne dočista. Moje obľúbené sú aj tieto kliešte na prevracanie mäsa. To určite nesmie chýbať v domácnosti. Keď budeš mať pánvicu a budeš potrebovať niečo prevrátiť alebo palacinky, áno, tak veľmi dobré je buď táto prevracačka, umelá. Áno. Alebo zbožňujem ešte tento umelý nož. Máme nevidela. No, máme pánvicu na voľské oči. A vlastne ja rada používam ten nožik, lebo ja si to tak s tým podoberem. A keďže do tých panvíc grande, aj do tých hrncov nesmú ísť kovové nástroje, takže máme aj tento umelý nožik, aj do pekáča. Je vhodný, keď urobíš koláčik, pekne si ho môžeš nakrájať, nemusíš sa báť, že sa ti ten hrniec poškrabe. Super. Tak to je tiež také dôležité. Asi aj nejakú metličku by som potrebovala? Áno, a metličky máme na druhej strane. Dominika, pripravila som pre teba výber toho najdôležitejšieho, čo potrebuješ v kuchyni. To sú pomôcky, áno? Áno, pomôcky do kuchyne, ktoré určite potrebuješ. Sitko jedno, väčšie, menšie. Áno. Určite struhák, ešte jedno menšie. Takže 3 sitka. Valček, zemiaky, šťuchané zemiačiky, stolčík, aj pre manžela. Áno. Vínko na dobré večere.
pretlačatko na cesnák, otvárak na konzervy, úžasnú metličku, ktorá ti všetko vyšľahá do hladka a čistidlo na cesnak. Super. A ešte nesmieme zabudnúť na túto úžasnú škrabku, aby sme mali čo variť. Určite. Skončili sme. To je všetko. To je naša novinka. Pekač je vyrobený vo Švajčiarsku, nekrúti sa a je pevný a stabilný. A keďže nepečeme len obyčajné koláče, ale aj bábovku. Bábovku si urobíme takúto krásnu, takúto korunu. A to je železná mise? To je hliníková a je dvojvrstvová. Áno. A nemusíš ju vysypávať múkou, stačí, keď ju len vytreš olejom a krásne sa ti vyklopí. Perfektne. Vyzerá to dobre a ešte aj dobre chutí. Takú peknú som ešte nevidela. Dobre, takže bereme aj tu. Super, poďme ďalej. Ešte určite potrebujeme, Ivka, príbory a taniere. Určite, to je najzákladnejšia vec. Áno, dáme to na pokladňu. Áno, toto bereme. No, Dominika, hrnce a doplnky do kuchyne sme už vybrali. Áno. A teraz ešte potrebujeme stolovanie. Na začiatok ti určite stačí sada tanierov. To je 6 plytkých, 6 hlbokých a 6 dezertných. Dobre. Po čase, keď sa rozrastiete, si dokúpite. Výhoda tých tanierov je, že sa dajú dokúpiť aj po jednom kuse. Keby sa ti náhodou aj rozbilo, prídeš sem, vyberieš si, poprípade objednáme, nie je problém. Dobre. Určite potrebuješ príbory. Áno. Ja som pre teba vybrala takéto krásne, lebo sú také nezvyčajné, ale môžeš ich používať aj na normálne denné použitie, alebo teda keby si chcela, tak len sviatočné a dokúpiš si na klasické každodenné používanie. A tam zase máme sadu po 6? Tam máme sadu po 6 a po prípade si teda môžeš ešte dokúpiť, ale tieto sa predávajú len v takejto krásnej sade. Dobre. Určite ti nesmú chýbať nožiky. Áno. A koľko nožikov by si mohla mať? Nožiky by si mohla mať tak do 5 kusov, aby bol každý nožík, máš na niečo iné, máš inú veľkosť, takže aj iný tvar. Tento je veľmi dobrý, ak vidíš, tu sú také jemné zúbky a to je môj najobľúbenejší nožík na pečivo a na chlebík. Perfektne sa s tým krája a krásne to, a musíš pilníkovať, áno. Každému hovorím, že keď sa krája pečivo, tak majú to robiť takto, majú to pilníkovať a potom to majú krásne odrezané. Veľmi kvalitný nôž, ktorý naozaj odporúčam do každej kuchyny, je tento z damaškovej ocele. Ja tomu hovorím, že ten nôž je nezničiteľný a dedičný. Super. A teda najkvalitnejšia oceľ, ako som už povedala, na mäso úplne perfektný. Áno, a ja tu vidím, Ivka, že tu máš ešte nejaké keramické nože. A tie sú najlepšie, čo si myslíš, na zeleninu, na ovocie? Tieto sú na ovocie a na zeleninu. A veľmi dobre tiež krájajú. Niekto si myslí, že keď sú keramické, že sú tupé. Nie je to pravda. Áno. Sú veľmi kvalitné a veľmi ostré, tiež treba na to dávať pozor. A keďže sme pri tom krájaní, samozrejme potrebujeme aj dosky. Dominika, podáš mi. Takáto nám stačí na zeleninku. Zvlášť by si mala mať teda na ovocie, aby sa ti to nebilo. A najkrajšia vlastne doska je táto z manga. Áno, je to z mangového dreva, je to ručne robené. Áno. A táto drážka tam není na okrasu, ale je to preto, že keď si krájaš mäso a náhodou ti tečie šťava, nech ti to nečeče po stole, ale pekne ti to ostane v tomto, umieš to, utreš a odložíš. Super. Dominika, ja mám pre teba veľké prekvapenie, keďže ja viem, že vy ste milovníci vína. Mám pre teba úžasnú šupu, čo nikde v inom obchode nenájdeš. Idem ti to ukázať. Ukáž. Wow. Takýto nádherný stojan z mangového dreva, kde si krásne uložíš vínečko, poháriky, sa ti to nerozbije a do týchto krásnych misiek si môžete dať syr, nejaké ovocie, olivy a budete mať krásny večer. To je krásne. Super. Tak to si ma teda Ivanka prekvapila, naozaj veľmi pekné. To sa veľmi teším. A ja mám pre vás túto šupu. Najlepšie, najkvalitnejšie hrnce od Orionu pre vás, pre teba, ktorých sleduješ. To znamená, že stačí, ak dáš like na príspevok, že sa ti to páčilo, označíš tam svojho kamaráta a 1.12. žrebujeme. Tak sa teším, kto vyhrá.